Odborné učilište internátne v Snine má za sebou 30-ročnú tradíciu. Oslavovalo sa v 1. decembrový štvrtok. Priestory školskej telocvične sa zmenili na nepoznanie. Na pozvaných hostí čakala honosná, sviatočne vyzdobená miestnosť a stoly plné jedál. Slávnosť otvorila riaditeľka školy. Tento dnešný deň venujem všetkým, ktorí založili túto školu, všetkým, ktorí tu pracovali a ktorí tu pracujú, pretože to sú ľudia, pred ktorými sa treba skloniť. Málo ktorý pedagóg v bežnej škole, strednej alebo základnej si dokáže, ktorý tu nepracoval, si dokáže predstaviť, koľko trpezlivosti musí mať pracovník, ktorý pracuje v tejto škole. Pretože 100-krát môže povedať Žiakovič doľava a on potom pôjde aj tak doprava. Ale netreba sa vzdávať. Žiakmi školy sú deti so zdravotným znevýhodnením, predovšetkým deti s mentálnym postihnutím alebo kombinovaným postihnutím. Tiež ju navštevujú deti imobilné a deti s Downovým syndrómom. Táto škola sa stará práve o takéto deti, ktorým teda príroda, Pán Boh nenadelila až tak veľa talentu, nedala im dobrých rodičov, takže toto všetko táto škola celé 10 ročia vlastne supluje. Treba povedať, že čím ďalej, tým lepšie. V pripravenom programe sa v prvej časti predstavili žiaci školy. Vyobliekané mladé dámy a upravení chlapci predviedli spoločenské tance. Veľký potlesk si vyslúžili žiaci špeciálnej triedy. Na parkete sa spievalo, tancovalo, obdiv patril i šikovným chlapcom. Svojim umením potešili tiež hostia programu žiaci miestnej základnej umeleckej školy. Bodku kultúrnemu programu dal Mikuláš. Prekvapením oslav bola torta, ktorou potešili oslavenkyňu Kvetoslavu Komanickú, prednostku Krajského školského úradu. Pod vydarený slávnostný deň sa podpísal kolektív tejto školy. Je to jeden úžasný, perfektne vypracovaný kolektív, ktorý je na svojom mieste, ktorý je nielen erudovaný, ale tvorivý, kreatívny, rozmýšľajú perspektívne, neustále sa tu niečo vytvára nové, tak, aby sme tí deti čo najlepšie pripravovali na život. Počas slávnosti sa aj oceňovalo, cenu si odniesol Ladislav Dudka za svoj pracovný a ľudský prístup, človek, ktorý na škole pôsobil od jej vzniku. Škola začínala s 2 triedami a 18 žiakmi. Dnes sa v 17 triedách vyučuje takmer 160 detí. Za celých 30 rokov to boli určite stovky detí, z ktorých dneska sú mnohí aj rodičia a boli by určite bez tejto výchovy, ktorú tu dostali, určite by na život neboli pripravené tak, ako sú. Svoje čestné miesto si medzi pozvanými hostiami našli aj bývalí zamestnanci. Títo žiaci boli zase úprimnejší, takí milší. To znamená, že vedeli si oceniť prácu nielen toho učiteľa, majstra, vychovateľa, ale vedeli si oceniť aj prístupnosť, lásku, ktorú im nedali vlastne rodičia. Nás zaujímalo, aké je prianie riaditeľky školy po jej 16 rokoch riaditeľovania. Každý žiak, ktorý tadeto prejde touto bránou, aby mal možnosť výjsť z nej ako človek, ktorý dokáže sám sebe pomôcť. A želám všetkým zamestnancom, aby mali tú láskavosť a trpezlivosť ďalej, aby sme mali len takých dobrých ľudí, ako máme teraz v robote. Zo Sniny Iveta Buraľová.